Ahojte. Vítam vás z prírody krásnej, tu z takej cestičky obkolesenej prírodou. A chcela som len sa zamyslieť s vami nad tým, že zvieratá prirodzene vedia, že prírodný svet majú to zakodované v sebe, že musí byť v rovnováhe a že proste vnímajú si navzájom tie teritória, že aj iné zviera potrebuje svoj priestor, že proste ostatné živočíšne a rastlinné druhy musia byť zachovávané do určitej miery, aby to tu všetko fungovalo, aby to bolo v rovnováhe. Čiže zvieratá prirodzene vedia, že rešpektujú iných členov svojho druhu, aj ostatných zvieracích druhov, aby to bolo v rovnováhe, nezabíjajú pre zábavu, neberú si viac, ako by bolo potrebné a vnímajú, zakodované to majú, správajú sa s rešpektom k tej prírode, s rešpektom k tej rovnováhe. Čiže aj my buďme ako zvieratá, ale v dobrom a berme si len toľko, koľko prináleží mne ako jednému členovi 9 miliardovej tlupy, ktorá je tu rozložená po celej Zemi, a berme si len toľko, no, koľko si predstavíte, že by pripadlo na jedného z 9 miliard. Veľa toho asi nebude, že? Ale každý spotrebujeme oveľa viac, ako nám pripadá. Takže berme si od zvierat tento príklad, dobre? Tak nás vyzývam k tomu. Zvieratá rešpektujú, navnímajú si, vedia, že keď prežije príroda, prežijú aj oni. Tak aj my si uvedomme, že keď prežije príroda, prežijeme aj my. Takže uvedomme si, koľko toho nám prináleží a berme len toľko. Je nás tu 9 miliard. Zamyslite sa, koľko asi prináleží každému z nás na tejto zemi. Toľkému počtu ľudí. Ďakujem.